Bez ohľadu na kuvičie hlasy bola cesta Roberta Fica do Bruselu triumfálna. Štvornásobný premiér ukázal, že na to, aby ste robili suverénnu zahraničnú politiku, potrebujete jediné – odvahu. Samozrejme, že z postoja novej slovenskej vlády nebol každý nadšený, ale všetci ho rešpektovali a niektorí mu dokonca skryto držali palce za to, že sa odvážil povedať niečo, na čo si oni netrúfli. Je až neuveriteľné, čo v tejto súvislosti natárali červené denníčky. Tie sa úplne míňali s realitou, ako by boli na nejakom inom samite. Už nemohli klamať o tom, že Fico nás chce dostať z Európskej únie. Dokonca ani o tom, že bude sám stať v kúte a nikto sa s ním nebude baviť, tak spustili kanonádu, že Európska únia je z nového slovenského premiéra vydesená a dokonca v panike naozaj sa už treba vážne začať zaoberať otázkou, ako donútiť médiá, aby si seriózne plnili svoje informačné povinnosti a nezavádzali ľudí. Ako ďalší príklad takéhoto ohýbania reality môžeme uviesť špinavé obvinenia slovenských novinárov, že Robert Fico na samite Európskej rady urážal Ukrajinu, keď o nej povedal, že je to najskorumpovanejší štát. Pre Boha, veď to o nej tvrdia všetky príslušné medzinárodné organizácie. Je to samotná ukrajinská colná správa, ktorá potvrdila, že sa rozkradla tretina pomoci určená pre vojakov. Nepochybujem o tom, že je to oveľa viac. Tu tretinu len odhalili. Z podobného súdka sú aj nesmierne demagogické mediálne postoje k výhradám smeru voči vojenskej zmluve z USA, ktoré dnes opakoval v diskusnej relácii RTVS poslanec za SAS Juraj Krúpa. Vraj obaví, že nám tu Američania rozmiestne jadrové zbranie a znásilnia naše ženy sa ukázali ako hoax. Ale takto to sformulované nikdy nebolo. Je to podobne hlúpe, ako keby niekto schválil zákon umožňujúci vstúpiť cudzincom na váš pozemok a kritikom sa vysmieval, že sa tak dosiaľ stalo. Legislatíva je zlá už tým, čo umožňuje a nielen tým, čo spôsobuje. A v tomto prípade je podstatné, že DCA umožňuje Spojeným štátom rozmiestniť tu jadrové zbrane, aj keď sa tak dosiaľ nestalo, beztrestne páchať násilie, aj keď sa tak dosiaľ nestalo, a pohybovať sa po suverénnom území Slovenskej republiky bez akýchkoľvek obmedzení, aj keď sa tak dosiaľ nestalo. Štát, ktorý reaguje na ohrozenia vlastnej suverenity iba represívne, nie preventívne, je slabý štát. Ak by malo niečo pohoršovať novinárov, tak je to vyhlásenie Českej ministerky obrany Jany Černochovej, ktorá po tom, čo valné zhromaždenie OSN drvivou väčšinou štátov sveta prijalo rezolúciu požadujúcu okamžité prímerie v Gaze, vyzvala na vystúpenie Českej republiky zo svetovej organizácie. No, na toto si ešte netrúfol ani severokorejský diktátor. Začal som sa strácať v tom, kto vlastne ohrozuje medzinárodné ukotvenie svojho štátu. Lebo ak Černochová nechápe, že členstvo v OSN, ktorá je základnou infraštruktúrou svetového poriadku a medzinárodného práva, je garantom nezávislosti a suverenity Českej republiky, potom nemá na svojom poste čo robiť. Už sa vôbec nečudujem, že si za svojho poradcu vybrala práve maršala Nadia. Proste Aký pán, taký krám. Veľmi ma pobavil postoj prezidentky tejto krajiny, Zuzany Čaputovej. Tá okomentovala premiérov suverénny postoj tým, že nechápe, prečo Robert Fico zdôrazňuje suverenitu, veď aj jej rozhodovanie alebo pôsobenie Eduarda Hegera bolo vždy suverénne. No, neviem, naozaj sa chce hlava štátu púšťať na tento tenký ľad? V tom prípade je musím pripomenúť, ako suverénne si išla nohy dolámať, aby v rekordne krátkom čase a na nátlak ambasády USA schválila vojenskú zmluvu so Spojenými štátmi, pričom ignorovala všetky pripomienky expertov a žiadosti renomovaných právnikov, aby pre závažné pochybnosti dala dohodu preskúmať na ústavný súd. A spomente si aj na ich suverénne rozhodovanie, keď im New York Times oznámili, že sem prídu zahraniční vojaci a ich americkí partneri sa im to ani neunúvali vopred povedať. Alebo ako suverénne plnili žiadosti USA, aby sme Ukrajine darovali všetku bojaschopnú vojenskú techniku, dokonca pritom neváhali ani porušiť ústavu Slovenskej republiky. Toto sa už nikdy nesmie stať. Ale podobný problém s chápaním suverenity majú už aj u našich západných susedov. Český prezident Petr Pavel v dosť trápnom prejave pri príležitosti štátneho sviatku výročia Československej republiky pôsobil ako školáčik pred tabulou, ktorý sa neučil a zabudol si domácu úlohu. Viac ako budovanie štátu vyzdvihoval členstvo v Európskej únii a po záplave plitkých fráz povedal Aby sme uspeli, mali by sme trochu potlačiť naše národne špecifické, často zbytočne skeptické myslenie. Povedať toto v deň Českej štátnosti je fackou všetkým jej otcom zakladateľom. Tí totiž vybojovali samostatný štát práve preto, aby už nikto nepotláčal národnú identitu. Viem si predstaviť, ako Pavlové slova nadvihli zo stoličky práve Václava Klausa, ktorý na to, že suverenita začala niektorým marketingovým politikom prekážať, poukazuje už veľmi dlho. Je dobré, že nás v Európskej rade konečne zastupuje silný politik, ktorý neuhne pred obhajovaním štátnych záujmov Slovenskej republiky. Čo ma však veľmi sklamalo, je postoj tejto garnitúry k izraelsko-palestínskemu konfliktu. Chápem, že Robertovi Ficovi na tejto otázke až tak veľmi nezáležalo a niekde musel takticky uhnúť, aby uspokojil aj Brusel. Ale uznesenie Európskej rady k tomuto problému nie je ani trochu vyvážené, ako tvrdil. Európska únia ním povedala asi toto. Podporujeme Izrael v páchaní vojnových zločinov, nič nevidíme, nič nepočujeme a nič na to nehovoríme, ale svoje svedomie vykúpime humanitárnou pomocou pre trpiacich palestínčanov. Je to obyčajné svínstvo. Je to hanebené vzdanie sa morálnej zodpovednosti za osud nevinných civilistov. Podobne alibisticky sa zachovala aj slovenská diplomacia, keď sa zdržala pri hlasovaní za rezolúciu valného zhromaždenia OSN, ktorá vyzvala na okamžité humanitárne prímerie. Výzvu pritom podporilo 120 členských štátov OSN, 14 bolo proti a 45 sa zdržalo. Izrael teda nemá pravdu, keď pohrdavo vykrikuje, že OSN už po tomto hlasovaní nemá legitimitu. Naopak, majú najvyššiu. Toto je vôľa drvivej väčšiny sveta, rovnaká vôľa, akú prejavilo svetové spoločenstvo pri hlasovaní o konflikte na Ukrajine. Nerozumiem stanovisku slovenskej diplomacie, ktoré v odôvodnení, prečo sa Slovensko zdržalo hlasovania, uviedlo, že mu tam chýba dôrazné odsúdenie teroristických útokov Hamásu. Ale veď to robí OSN opakovane. Na čo je potrebné zdôrazňovať to aj vtedy, keď rezolúcia nerieši vinníka, ale snaží sa dostať pomoc k ľuďom, ktorí zomierajú na nedostatok vody, jedla a liekov, to mi prípada ako čistá výhovorka. Izrael a Spojené štáty odmietajú humanitárne prímerie s tým, že kto žiada zastavenie palby, podporuje teroristov. Ale to je absurdné. Podporuje teroristov aj pápež František, ktorý opakovane žiada zastavenie bojov v pásme gazy? Čo sa už naozaj všetci zbláznili, ak nevidia tú neprimeranosť izraelskej obrany? Ako sa môže svet mlčky prizerať takémuto vraždeniu, odvracať zrak od vojnových zločinov a popierať v prípade Palestíny univerzálnosť ľudských práv? Až vtedy, keď zmizne útlak a okupácia, môže zavládnuť mier a bezpečnosť.